vypadne ti čas webu, prerábaš blog, migruješ alebo niečo. A my si to cez ten mesiac všimneme, odporúčime, OK, treba nám presmerovať e, nejaké stránky, lebo vám padnú pozície, ujde vám návštevnosť. A ten klient sa na to pozrie a buď tomu nerozumie, a, alebo tomu nepríklad dôležitosť nezapracuje to. Marketing obedu. 30 stráviteľných minút do marketingu od marketingovej agentúry Basta marketingu sme zvyknutí vyrábať všelijaké reporty. Dostáva ich klient od svojej agentúry, prípadne šéf či šéfka od svojho marketingového týmu. Tieto reporty obsahujú všelijaké tajúplné marketingové skratky. A poznám kopu ľudí, ktorí nemajú radi tieto reporty, myslia si, že ich nikto nečíta. Poznám ale aj klientov, ktorí tieto reporty si vytlačia, nechajú si ich vysvetliť a následne si ich založia do šanóna. S Rudom Hrysom, riaditeľom Basta Digital, sa dnes porozprávam o tom, čo by mal taký report obsahovať, ako má vyzerať, aby ho boli ochotní čítať ľudia na rôznych úrovniach vo firme. Moje meno je Katka Duníková a som konzultantka z Basta Digital. Rudo, vítaj v relácii vedu. Uh, vítam, ďakujem Katka, že si ma pozvala po štyroch rokoch čo to beží, teraz bude výročie niekedy, nie? Myslím, že v marci alebo v apríli sme začínali 20. Tak, to musíš Andrejovi povedať, lebo ten začal s týmto podcastom, takže ano. ja som až teraz v poslednej fáze. Ja tak. to nemôžem. Teším sa, že som tu. No, čo sa týka reportov, ja to vnímam tak, že marketerí ich nemajú veľmi radi. A ty si jeden z mála, ktorý ich má rád. Kvôli tomu ťa dali za riaditeľa? Fá... Asi nie, asi dúfam, že nie. Ale akože máš pravdu, že ja reporty môžem, aj keď som to robil pre tým, aj pre klientov, aj, aj ako tým leader, tak som sa v tom vyžíval a prvé Looker studia, čo sme nastavovali, tak som sa snažil ich do, dohromady ja. Takže hej, akože ja, ja mám reporty veľmi rád. Hej, hej, no aj teraz vlastne si v útorok si nám ukazoval pre náš tým vývojárov, že aby sme videli, aké máme čísla, cieľe, všetko to tam proste fičí v tom reporte, že... No určite to urobil kvôli tomu, že ideme do podcastu. <laughs> Hej, hej. No a toto to bol zrovna report, že keď sme ho vymýšľali, tak sme vám chceli ukázať hromadu veci a nakoniec, keď sme tam prišli, tak si videla v podstate, že to bol iba pár čísel. Hej, že, aby ste neutekali, ani sme vám nedali možnosti filtrovať tie veci a ísť do hlbky. Tu nám máš mať e, nejaký základ, ktorý vidíš, to je pre teba dôležité, keď chceš ísť hlbšie, tak sa pýtaj človeka, ktorý, ktorý za to je zodpovedný. Tak máme hotovo, hej, najdôležitejší tým nami. Áno, áno. Ja si pamätám, pred 8 rokmi, keď som teda začínala v baste, tak to boli ešte vo Worde, alebo niekde v nejakom dokumente sme lepili, screenshotovali sme z Analyticsu a z, vtedy to bol ešte Google AdWords. A takto sme proste polepili celý ten report, tomu sme vždy napísali, že čo tie číselka znamenajú. Trvalo to 4 hodiny minimálne. No asi sme sa niekam posunuli, predpokladám, že teraz je to kratšie časovo, ale stále nám to zabera čas. Potrebujeme ich? Uh, tak u nás vo firme by si našla ľudí, ktorí ti povedia, že vôbec, že to je zbytočne zabitý čas, ale ja naopak si myslím, že áno. Aj uh, to dôležité podľa mňa z takých dvoch dôvodov, aj pre nás, nielen pre toho klienta, ktorý ho dostane a zároveň samozrejme aj pre klienta, lebo jednak vie, čo sme robili za ten mesiac a je to taký spôsob komunikácie s nimi, že vieme im odporúčiť, čo potrebujú spraviť a posúvať sa ďalej. A z druhej strany je to strašne dôležité pre nás. Že predstav si, že si špecialistka, máš kopec roboty navalanej každý deň, máš 10 klientov a uh, za celý mesiac sa nezastavíš. Tak reporting je presne to obdobie, kedy si sadneš a pozrieš sa na tie veci z vrchu. Hej, že, mm, zvyčajne, zvyčajne akože za ten týždeň naozaj sa k tomu nevieš dostať vôbec. A zistíš, že ti nebežala kampaň celý mesiac, hej? No, to chvála Bohu sa za... <laughs> už dlho nestalo. A, no, ale dôležité pri tom reportingu je, čo ten report obsahuje a čo posúvame ďalej tomu klientovi. Čiže spomenul by som možno taký príklad z korony. Uh, neviem, či si pamätáš uh, klienta Medihum, ešte stále ho máme, ale už si neviem, dlho nerobila. A vyskočili nám presne, keď prišla korona, už vyhľadávania trend germicidné žiariče. Hej, tak ten report uh, dá krásnu informáciu klientovi, že uh, Máme nový trend, môžete niečo nové predávať, alebo teda to, čo ste predtým nepredávali, tak teraz je o to záujem, ale nie ste vo vyhľadávaní. Hej? Tak poďme vytvoriť obsah, poďme sa dostať na prvú pozíciu. Hej? A takéto niečo môžete klientovi priniesť. Akože v tomto prípade to boli desiatky tisíc v obrate. Mhm. Alebo môže prísť nejaká hrozba, že pri uh, klientovi Alby uh, chceli sme ísť na Heureku. Tak sme to spustili a pozeráme sa po prvých týždňoch výsledky nikde, nakupí žiadne, že čo sa deje, tak sme si to zanalizovali a presne v reporte šla informácia, no hold, máte vysoké ceny a ak chcete predávať cez horeko, znište A už potom je na klientovi, že či tie ceny zníži, akú má cenotvorbu, tu už my neovplyvníme, ale on sa môže... Tu informáciu informáci. dostal, to je super. No. Presne tak. Ok, a teraz naopak, keby... čo by sa stalo, keby tie reporty proste vylúčime, že sa nebudú robiť? tak niekedy sa nemusí stať nič. Hej? Že môžeme ísť ďalej, pokiaľ tá kampaň je zabehnutá a my sa v podstate staráme iba o to, aby sme ju čistili každý mesiac, tak tam sa nestane nič, ale v väčšine prípadov si myslím, že buď by sme strácali výkon, klient môže prísť o, o, peniaze, a či už ušli zisk, alebo nám môže bežať niečo, čo nedáva zmysel. Ja proste sú to vyhodené peniaze von oknom. A takže neviem skôr by, som, skôr by som to možno otočil hej, že mi častokrát sa nám stáva že my tie reporty napíšeme odporúčanie dáme ale klient im nepriklada takú dôležitosť mm. hej, čiže um, neviem, vypadne ti čas webu prerábaš blog migruješ alebo niečo a my si to cez ten mesiac všimneme odporúčime, ok, treba nám presmerovať uh, nejaké stránky lebo vám padnú pozície um, ujde vám návštevnosť a ten klient sa na to pozrie a buď tomu nerozumie, alebo tomu nepríklad dôležitosť, nezapracuje to. Takže ten report tam je, ale nie sú, nie sú z neho realizované výstupy a odporúčania. A to je, to je, to je relatívne častý problém. Možno častejší ako to, že by sme sami vykašľali na report. Hej. <kým> Mne napadlo hneď, uh, keď uh, som ja bola akountka, tak som mala pocit, že ten report nám pomáhal k takému závnemu pochopeniu, lebo klient povedal, chce veľa návštevnosti. No, dobre, super, tak ideme, teda chceme veľa kliknutí, tak sa snažíme čo najnižšiu cenu za klik, aby z toho budžetu mm -hmm. sme to vytriskali čo najviac. A na konci mesiaca si on teda pozrie ten report a pozrie, že však sme mali veľmi málo zobrazení tých reklam, že veď tam iná mediálka nám urobí milióny a vy ste tu robili pár zobrazení. A teraz, aha, okej, okay, tak klient hovorí jedno, ale vlastne očakával druhé, poďme mm -hmm. si to na novo nastaviť. Áno, áno. No, dostávame sa k cieľom, hej, že keď chceš mať dobrý report, tak potrebuješ mať fakt dobre nastavený cieľ hej, a ten cieľ má zmysel, keď, uh, neviem, keď ho nastavuješ a nastaviš si taký cieľ, že keď ho nesplníš, je to prúser. Keby si to berieme na, na našu firmu, tak proste máme cieľ, že chceme neubísť. Keby ho nesplníme, tak uh, nerastieme ako firma a máme problém, hej, že chýba nám to a to isté pri e-shopoch alebo pri, pri lead gen kampaniach, ktoré robíme pri klientoch. A ten klient by nám mal dať cieľ, ktorý je čo najbližšie jeho biznisovým cieľom a vtedy to dáva zmysel. Pokiaľ dostaneme cieľ, ktorý keď sa nesplní, nič sa nestane, tak jednak my nie sme motivovaní a druhak ten výsledok potom za nič nestojí. Lebo presne, potom sa ten klient spýta, no si to ste splnili, ale to nám niečo chýba, no, tak hľadáme potom, že kde je problém. Tak lebo on si môže myslieť jedno a vlastne zistí, že chce niečo tak, tak. Druhé. Áno. No dobre, a my vlastne Baste máme klientov, ktorým neposielame reporty? Pôvodne som ti chcel povedať, že takých klientov nemáme, ale máme aj takých klientov, ale my ten report, ak sa teda bavíme o reporte, ktorý je taký, že, že jednorázový a raz za mesiac, za kvartál, za pol roky ho pošleme, tak máme už klientov, ktorým také, takéto reporty neposielame. Majú k dispozícii dashboard, kde sa môžu pozrieť kedykoľvek na výsledky, ktoré sme si dohodli. A k tomu sme si spravili pre niektorých klientov skôr taký mesačný plán prác a už nepotrebujem posielať report toho, čo sa deje. Pretože tam to vidí a my to aktualizujeme počas mesiaca. Čiže skôr sú potom také nejaké aktualizačné striedka počas, počas tej doby spolupráce, kde si vravíme, že ako sme sa posunuli, čo sa nám podarilo spraviť. Uh -huh. ja, si spomínal ten dashboard. Aký je rozdiel medzi reportom a dashboardom? Uh, dashboard pre nás je, zobrazuje ten aktuálny stav, kedykoľvek sa naň pozrieš. He, čiže máš tam pekne zobrazené ciele vizualizované dáta, a ten klient si ho môže otvoriť kedykoľvek ceny, na to používam Looker Studio. A report, report je komentár k tomu dashboardu a on popisuje ale, že konkrétnu situáciu v čase. Hej, čiže Keď si ho pozrieš o mesiac, tak už bude neaktuálny. Akože za ten predchádzajúci, predchádzajúci a to obdobie. obdobie. Áno, áno, mm -hmm. áno. OK. Uh, spomínal si, že nie všetci klienti si to otvárajú a tak, o reporty, alebo teda nepozerajú. A, môže to byť asi aj naša vina, že, že ich nerobíme dobre. Tak skús nám povedať, čo by mal taký report obsahovať, aby ho boli ľudia ochotní čítať. Hej. A, ten obsah je taký relatívny, tam môže byť čokoľvek, ale v prvom rade ten report ťa má baviť, má ti priniesť nejakú hodnotu. A, my sme svojho času mali klienta, ktorý mal kamennú predajňu a spúšťal k tomu e-shop, predal farby. A Google Analytics mal e, taký pekný report, alebo zobrazoval, keď ti niekto prišiel na stránku, ti pekne vyskakovali také ah, že si ah, to pamätáš. No, tak e, ten klient nám rávil, keď sme mu toto ukázali a nastavili, že on si tak večer zapne, že pustí si telku, k tomu si dá noťas. A keď im niekto príde na stránku, tak si cinknú s vieš, pripijú si, že super nový zákazník. E, tak sa to tak tešili, že, že pre nich toto bol report, ktorý im robil radosť. A, a im dala samozrejme nejakú informáciu. Ale keď si tak vezmem, že, že uh, biznisovo, tak v tom reporte uh, chceš mať veci, ktoré sú fakt relevantné tomu, čo robíš. Predstav si, že si uh, majiteľka e-shopu, tak... Uh, máš e chceš zarábať peniaze hej, v prvom rade. Takže pre teba v tom reporte musí byť informácia, koľko som v daný deň, koľko si zarobila, prípadne aké boli nejaké náklady k tomuto, aby si to mala, aby si tie informácie vedela pospájať. A si vysmiatá, je každý sa pozrieš, a super, mám zarobených 10 tisíc, odpočítam daň, tak som spokojný. <hým> a keď sa pozrieš potom o úroveň nižšie, máš marketéra, ktorý u teba o firme robí, tak pre neho toto nebude taká zaujímavá informácia, že koľko celkovo sme zarobili, no on z tých peňazí nemá nič, že mu každý mesiac nevyplata, hey. približne rovnaká, ale nadrie sa na tom, aby sme mali, ja neviem, krásne posty, hej, sociálne siete, ako vyzerajú, tak pre neho je dôležité pozrieť sa, hej, koľko mal ktorý post, lajkov, videní, zdieľaní. Hej, čiže vie sa podľa toho zariadiť a vie podľa toho ďalší mesiac upraviť tú komunikáciu. A potom sa pozrieme ešte na úroveň nižšie, na nás napríklad ako agentúru a pre nás je dôležité sa pozrieť práve na tie číselka. Nie? Že máme x postov a teraz ja presne chcem vidieť, že koľko, aký dosah majú na Facebooku, na Google, koľko ľuďom sa to páči, ktorí to šerujú, ktoré typy postov nám fungujú dobre. Čiže on takto to odkaskáduješ pekne a každý dostane tú informáciu, ktorú potrebuje a s ktorou potom vie niečo ďalej spraviť. A asi ti budem oponovať, lebo si spomeniem na jednu moju klientku, ktorá má e a kamenné predajne. No a s ňou som prechádzala každý mesiac, sme si otvorili report, kde boli na úrovni nie len kampani, ale ale groupy boli proste mm -hmm. v Google Ads. A išli sme prečo, koľko sme zarobili a koľko sme tam minuli a čo s tým vieme do budúcna urobiť, takže mm -hmm. neplatí to úplne. Uh, tak každý sme iný, no tak ju to zaujímalo, <laughs> ale tak, to, to už je taký, vieš, že ideš do mikromanagementu a ono to je viac na škodu ako na prospech. Uh, ako na začiatku sme sa bavili o tom, že uh, sme pre vaš tým vymýšľali teraz ten report, a ono sa naozaj, že dá ísť do hĺbky a ty sa vieš v tých číslach zahrábať, mne sa to tiež občas stane, že, že, že proste si to skontrolujem, ale ako vo výsledku to ničomu nepomáha, že mňa to zabaví na pár, na pár hodín a v tomto prípade to zabávalo aj nás ako agentúru, lebo namiesto jednej strany sme prechádzali 8 a mali sme tam metriky, ktorý, ktoré nemali súvis s tým výkonom na konci, akurát nás to zabávalo, stalo to čas, je, že nepomohlo nám to, aby sme, aby sme mali lepšie výsledky vôbec. OK, tak ale keď si to klient, klientka želajú, tak im to splníme. Áno. OK, takže si spomínal, že report nás má zabaviť. Am. A ešte nejakú inú hodnotu nám priniesť? Uh, tak prinášam v podstate celé to, čo som popísal. Že, že ona ti, on ti má priniesť tú hodnotu, aby si vedela následne spraviť nejakú akciu z toho, čo tam vidíš. Okay. Uh, my v tom reporte uvádzame naozaj, že klientom ako našim partnerom dávame, povedal by som také, že zadania uh -huh. a že čo majú urobiť v následujúcej obdobie a neviem, stalo sa nám, že sme pred vianocami zistili, že nám proste vypadol celý produkt, ktorý perfektne fungoval, tak sme rovno písali klientovi, nech to, nech to náskladní alebo nech, nech to pozháňa z pobočiek, aby sme to mohli predávať, lebo vešopäť to nebolo, ale na pobočkách mali ten produkt, čiže to, čo sme riešili, takéto veci. Uh -huh. mm, takže sú tam action alebo steps, že stane sa, že, že niekde, niekedy ten klient vyžaduje vyslovne akože sumár aktivít, ktoré robíme, ale ono to, ono to skôr ukazuje na nejakú nedôveru v tom vzťahu a, a dôležitejšie naozaj mať tam napísané tie, tie top veci, ktoré chceme spoločne robiť. Si spomenul ten Sumar aktivit, tak uh, ja ako account musím, keď som bola account, tak uh, ja som mala rada taký, nie úplne podrobný, ale úplne nejaké základné veci, že čo sme robili. Mm -hmm. A potom som si ich všetky zhrňala do jedného dokumentu a mala som z toho super denník, že keď už ten klient bol proste 3-4 roky u nás a teraz sa ma spýta, že či sme robili nejakú aktivitu a kedy sme ju robili, tak sa to rolo, f, tuto to mám, super, bolo to vo februári 2019 a tak toto dopadlo. Takže... Neviem, či toto ty podporuješ, takéto denníkovanie. Hej, vieš čo? Ako môže to pomôcť tebe, keď si bola accountka určite. Ale ani, ani nie. Akože my, my Takéto veci, keď máš niečo zásadné, čo sa stalo a že na čo sa máš pozrieť, tak ono je fajn si to priamo označiť potom v tom systéme. Google Analytics má, proste vieš tam v konkrétny deň, ak máš nejaký prepad alebo niečo, tak tam stojíš zaznačiť, že spustili sme nový produkt alebo migrovali sme web alebo niečo na tento štýl. Hm. A, takže tam si to nájdeš a tyhle texty vieš, to je... nebudeš čítať 4 roky dozadu, fakt to musíš iba, iba nájsť. A, ak také niečo je, ja som zástancom stručných stručných reportov, aj stručných komentárov. A úplne ideálne je, keď ešte vypichneš potom jednu, dve vetičky iba do e-mailu a ten klient proste dostane ten report, nemusí ani otvoriť, ale stojím na zastávke, čakám na električku, pozriem si, všetko je v poriadku, e, neviem, narastli sme o 10%. Výborné, že mám pekný víkend, v pondelok môžeme zapracovať veci, ktoré odporúčate. Alebo naopak, že padla vám niekde nejaká stránka, treba to riešiť. Tak... Urgentne, presne tak. Uh -huh. Rovno to len chytím, prepošlem programátorovi. Aj. Ešte k tým cieľom si teda spomenul, že treba ich mať dobre nastavené, tak aby teda klient to chápal rovnako ako my. Mm -hmm. Ale ja mám takých klientov, ktorí povedia, že chcú čo najvyššiu návštevnosť. A čo im na to hovoríš? <laughs> no tak, kedy si boli časy, kedy sme proste len sledovali, čo sa s tým deje a porovnávali s minulosťou? Teraz sa to už snažíme nejako odhadnúť. Mm -hmm. Áno. Uh sú relatívne časté prípady, že ten klient príde za nami a nevie úplne presne, že čo od nás môže čakať alebo čo od, od, online môže čakať. Nie, že vtedy sme tu my na to, aby sme povedali, ako ten cieľ môže vyzerať, ako ho nastaviť a zase sa vrátim k tomu, čo som vrátil, že napojme to na biznis cieľ klienta. Ja by som, nie, že môžem vyťahnuť spred pár rokov klienta Teach for Slovakia tak tam to bolo krásne, že oni že chceme zvyšiť povedomie a e, radi by sme, aby čo najviac mladých ľudí vedelo o tom, že Teach for Slovakia existuje a čo robia. A postupne sme ale zišli, e, prišli k tomu, že v septembri budú otvárať nový program, potrebujú tam mať 20 ľudí, 20 mladých študentov, ktorí budú učiť decka pre tých, ktorí nepoznajú, čo robia. A e, z toho sme krásne prišli k tomu, že potrebujeme aspoň 200 lídov, 200 záujemcov, pretože... M, m, z minulosti vedia, že 10% sa, sa im podarí skonvertovať a nastúpiť do toho programu, vyberajú si tých najlepších. Mm -hmm. no, takže tam sme si krásne nastavili ten cieľ v lídoch a vedeli sme odtiaľ, potom aj ten report zase vykaskadovať ďalej, a, pretože marketér nižšie, a na strane klienta potom sledoval nielen tie lídy, ale sledoval si cenu za líd a sledoval, že z akých a, konkrétnych platform chodia lídy. A tu nám bol úplne krásny prípad spolupráce, že sme si vylepšili presnosť dát alebo správnosť údajov, ktoré máme, že každý lid, ktorý prišiel, oni okamžite obvolali, zistili, že či to je seriózny záujemca, či spada do tej škatulky, ako to chcú mať. A pokiaľ áno, tak nám to označil mm -hmm. v, tom, v tom, dokumente. A my sme si to rovno naliali naspäť do systému a už sme vedeli, dobre, že z Google nám chodia dvaja dobrí z desiatich, z Facebooku nám chodia štyri, štyria dobrí z desiatich a z webu chodia piati. Hej, tak sme si to už iba porovnali s cenami, prebehli nejaké kalkulácie a v zásade vo výsledku sme fungovali už iba na tom, že bežal na Facebook uh -huh. a to bolo všetko. Že akože tam bol na, naj, najlesnejší, kvalitný človek, ktorý prišiel Presne, hej. Tak, presne uh -huh. tak, a mali sme splnený cieľ a už sme neriešili to, že musíme byť niekde viditeľní, potrebujeme, aby nás všetci poznali, nepotrebovali sme to, potrebovali sme tých ľudí v tomto prípade. Hej. A tú viditeľnosť potom riešili od septembra do marca, povedzme. Hej, lebo tam už nerobili ten nábor. No dobre, tak to je to jednoduché byť chrumkavý, znie to super, ale teraz fakt, že máš klienta, ktorý nepredáva napriamo alebo nedostáva ne rovno ten lead, tak čo sa vtedy deje pri nastavovaní? Máš takých klientov? Akože väčšina tých klientov potrebuje, vieš, z niečoho, z niečoho musia žiť, že od ten Dobre, musí no chodiť. tak napríklad uh, ja mám klienta Baumit a uh -huh. oni nemajú e-shop, oni okay. sú len, ukazujú svoje produkty, ktoré uh, vyrábajú uh -huh. v stavebníctve a tam to končí, Viem im ešte ukázať, kde ich vedia kúpiť, čiže ktoré stavebníny uh -huh. majú tieto produkty, ale ne nepotrebujem zbierať žiadne lídy, nepotrebujem žiadne nákupy. Uh -huh. OK, no tak, tak, ale tam sa bavíš o tej brandovej kampani, že potrebuješ nejaký brand everness a už si No, vytiaľ, nečo, že... hovorím. Hej, no tak keď, keď, je kvalitná, samozrejme je to super. Ale tak nemusí to byť navštevnosť, vieš, akože kopeckrát je dôležité proste byť viditeľný, hej? že vidím Baumit, viem, čo ten Baumit robí, neviem, cez video, cez nejaké bannery, kľudne cez telku. A, keď idem stávať, tak proste ma napadne ako prvý. Takže ten cieľ kľudne môže byť aj, aj objem nejakých, nejakých zhliadnutí, alebo... Že koľko vyhľadávali navštiav, slovičko baumit, alebo Mm, OK, ako dá sa to merať týmto mm -hmm. spôsobom, ale akože kľudne tá návštevnosť na webe, keď to spojíš, ja neviem, s bounce alebo dočítanosťou možno nejakých článkov alebo časom strávením na stránke, sa to dá. No a teda ty tvrdíš, že musí byť ten cieľ konkrétny, hej, že XY, očakávame XY takýchto vzliadnutí mm -hmm. a potom na, n, porovnávam to, že čo sa mi podarilo splniť versus čo som očakávala. Áno, no tak zvyčajne ten klient má nejakú históriu, a, takže vieš si porovnať minulý rok čo sa dialo. Hej, hej, keď a... neprechádzaš na GA4. <laughs> OK, OK, tak niekedy to skáče, niekedy teda to máš stratené. No, ale tak akože z tej histórie väčšinou vieš vychádzať. No, no a keď nie, tak potom sa to dá spraviť tak, že vieš spustiť nejaké aktivity v úvode, vidíš, čo ti to prináša, vyhodnotíš si úvodný týždeň, mesiac, povedzme, a potom si to natiahneš na celý rok. Mm -hmm. Povedzme, ak máme nejakú ročnú kampaň, keď je to kratšie, tak... Potom, potom sa snažíš iba odhadovať e, nejaké ceny za zliadnutia za, za a ideš, ideš proste na celý segment. E, vyvozuješ toto. Okay. A čo sa týka tej vizualizácie, dát tam čo odporúčaš v reporte? Mm -hmm. Tak ja som veľkým zástancom grafov a mám, mám to strašne rád. Takže neviem, môj, môj najúlubnejší graf a podľa mňa že aj najčastejší, čo používame, tak je buď počet lídov alebo obrad po mesiacoch v porovnaní s minulým rokom. Že máš to krásne, vidíš, že vidíš celý rok a vidíš tam krásnu lajnu, ako sa ti to vyvíja a pod ním, alebo nad ním, záleží, je tá druhá lajna, ktorá ti dáva do toho ten kontext, je, že darí sa nám lepšie alebo horšie ako minulý rok. A ono čaro v tom je to, že pozriem a vidím. Nemusím rozmýšľať nad tým, že čo to znamená, nemusím si rátať čísla alebo niečo podobné. Že to je naozaj, že super. Takže áno, podľa mňa reporty by mali byť vizualizované, teda tie dáta v nich. A my to vždy spojíme aj, aj s tým textom potom. A dôležité je, aby tým grafom človek rozumel. Hlavne ten klient, alebo ten, kto ten report číta, lebo keď sa zase vrátim úplne k tomu úvodu, čo sme mali, že pokiaľ ťa to nebaví a pokiaľ tomu nerozumieš, tak sa na to nebudeš pozerať ani z toho nebudeš proste vývozovať žiadne dôsledky. Hey, ja som si dnes spomenula na Maťa Slivku, ho pozdravujem z veľné z patince a presne som to videla tam bol obrovský report, tam mali kopu služieb a, a ešte aj nejaké ich e data sme im pomáhali mm -hmm. spracovávať a že proste tie grafy on preskakoval. Hovorím, <laughs> Maťo, ty nečítaš? Nie, ja ich nemám rád. Že, OK, dobre. <coughs> no tak sme potom pomenili na klasické KPI, že vlastne číselkovo to bolo teda mm -hmm. takéto porovnanie s minulým mesiacom, s minulým rokom. Ano. A tým vano, si on vyhodnotil, že či je a s tým spokojný s tým progresom alebo nie. Ale to je super, hej, že vedel, čo chce a vieš, ak jemu stačí to číslo a potrebuje iba nejaké percento, hej, medziročné porovnanie, tak je to úplne, že perfektné pre neho, lebo zase je to jednoduché, viem, čo s tým mám robiť, že zbytočne by sme ho mi zaťažovali nejakými grafmi, pokiaľ mu toto stačí. Ja mám, neviem, sporiť na niečo, ja si sporím na dôchodok napríklad, je, tak stačí mi v reporte jedno číslo, je, že pozriem sa, vidím, buď sa poteším, ale som smutný je, a stačí to. Začnite odberať newsletter Basta Digital a jedenkrát mesačne vám do mailu príde sumár užitočných marketingových noviniek, zaujímavých blogov a rôznych podujatí a webinárov, kde môžete stretnúť niekoho z nás. Choďte na bastadigital.com, lomka, newsletter. Dobre, a čo sa týka správnosti dát? tam mhm. ako je to dôležité, ako to riešiš? Hej, no tak predstav si report, ktorý ktorý, kde sa nevieš spoláhnuť na to, čo ti ukazuje, tak vyhodíš ho von oknom. No. Je, ti, je ti na nič. Takže tá správnosť dát e, musí byť nastavená aj v úvode a ešte je kontrolovaná počas. A teraz môžeš mať... E, stalo sa nám, e, že nám ušiel nám klientovi zase e-shop e, Pedal tenisky a jeho programátor nasadil e, slovenský pixel na českú verziu webu. To znamená, že, že, sme dostávali do reportu krásne dáta, akože výsledky, perfektný obrad. No aj, že my sme kúkali, ja som sa cítil, ak verem Buffett, vieš, zarábame. Vieš, wow. pozrieme sa na to a sme zistili, že posielame kačky hej, na miesto eur. Takže sme to predeli 25 a už sme neboli takými. Čiže tie dáta sú veľmi dôležité skontrolovať v úvode a Vieš, ten, ten report nie je jednoduché nastaviť, máš tam kopec cieľov a metrik, ktoré sleduješ. Vždy je to potrebné skontrolovať s tým, čo dostáva klient, či tie dáta sedia, či ten počet objednávok, či obraty nám sedia, či tam mám maržu, dph dopravu započítanú a ako to vidím, vidím v tom výsledku. Takže áno, takže to je veľmi podstatné. A tá druhá vec je, ktorú som spomínal z Teach for Slovakia že tam sme išli ešte o ten level ďalej a my sme síce mali správne dáta, správne formuláre, ale ten klient uh, ten klient nám ich ešte spresnil, čiže ten report bol pre nás... Áno, áno, áno. Ten report bol pre nás ešte vypovednejší a už len tá samotná akcia, ktorú on robil, tak podľa mňa im pomohla ušetriť možno tak 30% nákladu. Že uh -huh. vy no, ste si možno mysleli, že Google bol chrumkavejší a áno. potom ste zistili, že... Až tak nie. Presne tak, presne tak, že my sme dokázali proste vypnúť nejaké časti kampane a ísť vyslovne tou najlacnejšou verziou a najkvalitnejšou. OK. A poďme teraz do tej e, zabavnejšej časti. Mám tu jeden mýtus, ktorý sme už aj prešli. Neviem, že či k nemu ešte niečo povieme. E, sú ľudia, čo si myslia, že reporty nikto nečíta? Hm. Áno, sú. Aj u nás vo firme sú. Áno, ale že to tí ľudia myslia, hej? Že nikto nečíta. Nikto. Sú klienti, ktorí ich nemusia čítať pravidelne a ráda čas ich preštajú. Nie, akože ja si myslím, že tie reporty si ľudia čítajú. My sme dokonca pár rokov dozadu mali nastavenú analytiku na naše Looker studia a sme videli, že ktorí klienti ich otvárajú a ako často. A... Ale už to nerobíme, už sa nemusíte báť. Áno, áno, nekontrolujeme <súdňujem> vás. <súdňujem> A skúšali sme aj taký experiment, že pri klientov, kde sme mali podozrenie, že teda to nečítajú, tak sme im ten report proste že neposlali. A keď sa neozvali, tak sme v zásade nereportovali. A v konečnom dôsledku sme si potom vedeli, že to je asi aj dobré, lebo keď ten klient nečíta, my zbytočne pálime čas a pokiaľ tam nie sú naozaj podstatné informácie, ktoré chceme odovzdať, tak e, môžeme ten čas venovať správe kampane, alebo že práci na tom, na tom, čo pre nich robíme. Takže v tomto prípade tu bol win-win, by som povedal a tie informácie sme si potom odovzdali radšej na osobnom stredku alebo, alebo cez nejaký call. Aj, že, že je to je zbytočné poslať dokumenty, ktoré, ktoré ne. nikto nerieši. Ja som mala jednu drsnú klientku, ktorá, um, ktorý mali všetci rešpekt, a tiež žiadna reakcia na žiadny report od januára a v septembri sa ozvala, že čo to má znamenať v tom marci? <laughs> vtedy, ako keby si našla ten čas, že idem si skontrolovať svoju agentúru a prešla si dozadu všetky tie reporty ano. a naozaj, akože asi sme tam mali nejakú chybu, tuším, niečo také sa mi zdá, všetkým nám vstúpol tlak, že čo sa deje a prečo sa to deje, sme žili v blaženej nevedomosti, že tie reporty vlastne nikto nečíta. No, no. treba si dávať pozor. Treba, treba, ale... Vieš, zase hľadaj veci, ktoré sa stali pred pol rokom, vieš, aj to je náročnejšie, že preto je dobré, keď ten klient naozaj si to pozrie okamžite a vie s nami riešiť v reálnom čase tie problémy alebo tie výsledky, takže odporúčam čítať <laughs> A Dobre, poďme teraz na nejaké faily, alebo teda môžeme to nazvať, že lesson learned, že teda ideme sa z toho poučiť, čo si máme všetci dávať pozor, aj posluchači. Uh -huh a hneď napadne taký základný, že teda ďaká tomu, že to máme takto automatizované a nemusíte si nič screenshotovať, tak sme si neuvedomili, že sme, myslím, že to bolo ešte rok dozadu alebo dva roky dozadu, takže povedzme, že v 2020 na začiatku sme si uvedomili, že stále nám tam svietia číslo 2019 a tak sme poslali celý január všetkým klientom, všetky tie grafy vlastne boli, že 2019 versus 2018, že 20 tam nebolo nič. <laughs> to bol dobrý fail. Si si tiež na nejaký spomenieš? A pár ich bolo za tie roky, už, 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 už dávnejšie nereportujem úplne priamo ja, ale ja som si ich aj pár pripravil, že, že čo by som tu mohol vyťahnuť. A keď si spomínal na tú automatizáciu, tak aj tie systémy nie sú úplne spolahlivé. Že sem tam sa stane, že ti tie dáta vypadnú. Tak si pamätám, že sme poslali klientovi taký zase veľmi spokojný e-mail, že ako sa nám darí, čísla rastú, dostal ten, ten report, prečítal si ho a naspäť, že no ale viete, že ja to tak pozitívne nevidím ako vy a priložil nám tam screenshot prázdneho reportu, že všetky dáta vypadli <laughs> hej, že nic, nic a že nič, nič nevidel. A stali sa nám však, ako som spomínal s tým e-shopom, že proste niekedy ti ujdu, ujdu meny alebo proste môže sa stať, že máš za nahodený pixel, že tá správnosť dát niekedy nie úplne sedí a vtedy, keď dávame odporúčanie, že výborne nám ide, ide, ide kampaň, investujte viacej, tak sa ti potom naspäť odvie účtovné oddelenie, že no halo, hej, až tak dobre to nie je, skontrolujte si to. Ja som poslala jednému klientovi report iného klienta. Ú, hej, no, tak to, to niekedy môže zamrzieť, ale asi nestáva za to úplne často, hej, že... A... Pokiaľ to není konkurencia, tak pohoda, hej. Ale vo včera si si sa spomenula, a však je to, bolo to štandardom, už fungujeme Gmailovo, tak už nám je dobré. <laughs> Napíšeš, že report posielam v prílohe a príloha nikde. A toto už Gmail takže my sme safe. Hej, hej, to zostáva relatívne často, no. Alebo ešte možno pri nastavovaní cieľov do tých reportov, tak sa nastalo, že klientka od nás požadovala relatívne vysoký cieľ a my sme ani za toho pána nevedeli prísť na to, že ako to máme spraviť, že, že ako je môžu vychádzať takéto čísla, že to tu máme dosahovať a skoro sme akože prišli o klienta, ale sme uh -huh. že nie, to sa nedá, že to proste tam sa nevieme dostať. Potom sme zistili, že ona mala zle nastavené e, bodky a čiarky chceli, to znamená, že okay. to mala o, o stovku viac e, každé číslo, takže na, našťastie sme na to prišli, že kde je teda. tak to Tak Tie, tie faily sú také, vieš, tak to reporting, ono nie je to až také. Zabavné. Hey, ja mám tu ešte nachystané. Niekedy, keď sa snažíme e, naťahať dáta do lukeru, vyťahne nám tie veci, ktoré by sme nechceli vyťahnuť a ne, nevedia sa ich zbaviť naši analytici, tak sa tam dávajú biele štvorčeky, aby sa zakrylo to, čo tam nemá byť vidno. Hej, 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 to robíme. A e, ešte sa nám stalo, že pracuješ celý rok, zbieraš e-maily, máš nejaký cieľ krásny, že chceme nazbierať 15 tisíc kontaktov a, aj, aj, aj. a ideš to reportovať klientovi, no a týždeň predtým kolega prečistí databázy, odstráni 5 tisíc kontaktov, lebo buď sú, buď sú neaktívni alebo niečo podobné, tak potom hľadá, že čo sa stalo, je, že ti to zmizlo. Tam bol točný problém, tým. že oni sa už stihli odhlásiť. Že my, sme, my, uh -huh. my sme mali v tom reporte, že sa naťahovali všetci prihlásení, uh -huh. ale už sa neod odčítavalo, že kto sa medzičasom stihol ah. odhlásiť. A presne, že sme išli po, pozrieť k, k, klientovi, ukázať, že áno, splnili sme číslo a že však nám chýbajú dve tisícky, že jak je to možné. A potom vlastne, a kolega robil poriadky, aha, dobre vedieť. Tak, tak. Pokračujeme ďalej, no. Ešte máme dva mesiace Dobro, poďme na nejaké praktické typy. A, čo by ma zaujímalo, je, že aké nástroje Akými nástrojmi si pomáhaš, aby, aby to fungovalo tak, ako má? Že? Čo by si odporúčil marketerom? Uh -huh. Dúza prizná, že som sa poradil uh, s kolegami. Lebo ja už ten klinický reporting až toľko nerobím. U nás vo firme sme zaviedli skoro, čo je náš perfektný nástroj, lebo tam, tam, sa, to, tam sa tí dáta zbierajú fajn. Tak ja mám iný názor, ale no, dobre, poď ďalej. <laughs> A výsledky hovoria niečo iné. A, ale akože pri tom reportingu marketingových výsledkov my sa spoliehame do veľkej miery na Looker Studio. A na je to googlovský nástroj. Áno, zadarmo. Áno. Looker Studio je, je zadarmo, veľmi dobre spolupracuje so všetkými Google produktami. Uh -huh. A už menej dobre s ostatnými platformami, ale presne na to máme to ten ten ktorý som spomínal že on je ten nástroj krásny v tom, že dokáže vytiahnuť zo všetkých platform dáta do šítov a my potom z tých šítov si to vieme spracovať a zobraziť v tom Walker Studio. Že je to dobré na vizualizáciu, je to dobré na ten reporting, píšeme tam aj tie komentáre. Je to dostupné 24-7. Je to, je to veľmi príjemný nástroj. To použijeme hlavne na reportingu klientom. Dokonca ináš vizualiz, vizualizujeme si tam aj niektoré firemné dáta, naše interne. A potom každý tím má, má vlastné e, nástroje alebo vlastné spôsoby na reporting. Máme, e, keďže sa nám v minulosti stalo, že nám buď vyplo kampaň alebo sme prespendovali rozpočet rýchlejšie než sme mali, respektíve viac než sme mali, a, tak sme si za tie roky vymysleli systém, že nám chodia SMS-ky momentálne. To znamená, že všetky kampane, ktoré máme pustené a míňajú nejaký kredit, alebo mali by míňať, a, tak si natiahneme do šitu, tiež nám v tom pomáha Supermetrix, a vyhodnocuje, že či kampaň má bežať, aký má rozpočet a pokiaľ, pokiaľ je tam nejaký že veľký výkyv buď sa kampan zastaví, máme, neviem, vypadne web alebo niečo, tak špecialistovi príde SMS. som sa spýtať, že komu, tak špecialistovi, hej, špecialistovi, že špecialistovi, ten... hej, lebo mm -hmm. vieš, tak on akože vyťahne telefón, vie to pozrieť, kontrolovať, pustiť, vypnúť, je to mm -hmm. že veľmi rýchle a chodí im to aj cez víkend. A preto to neposiame na mail, lebo tie maily človek nečíta, hej, že, že vykašľa sa hey. na to, ale to teda SMS ťa vyruší. A takže to je taký jeden, jedna poistka proti tomu, aby nám niečo ušlo. A potom na taký bežný priebe, priebežný reporting svoj vlastný, e, napríklad PPC špecialisti používajú dva e, super nástroje, jeden je Adalysis, druhý je ReefKick. E, Adalysis je na takú technickú kontrolu kampaní, ktorú si proste raz za týždeň si to otvorí, skontroluje všetky kampanie, pozrie odporúčania, či mu niečo neušlo alebo neuteká a, a vie to aplikovať automaticky. Rifkik je perfektný na sledovanie budžetov na takej nižšej úrovni, že či akože sa triafam ceca do toho spendu mesačného, ročného. V SEO týme používajú perfektný nástroj kolabím na reporting kľúčových slov. To prípadne... ti všetko ťahá do toho lokera, hej, z toho kolabíma? vieš čo, pre klientov áno, ale v tom kolabíme opäť, že už ten špecialista je na tom leveli, že on chce tých informácií mať viacej. Čiže on si ten report nastaví aj priamo v nástroji mm -hmm. a pozera si to aj tam. Prípadne tam na nastavené upozornenia. Okay. Takže tých, tých nástrojov máme, máme relatívne veľa, ktoré používame. A naozaj nám to pomáha aj, aj uľahčiť si prácu, aj vyhnúť sa nejakým, nejakým problémom. Dobre, tak už vlastne sme tak nabrdli aj do AI, lebo tie nástroje nám pomáhajú v robote, ktorú som ja ako PPCčkarka mm. pred 8 rokmi musela robiť ručne. Tak kde vidíš reportovanie 2025 a neskôr? Už nebudeme musieť pohnúť prstom? A mm. Asi to tak nebude. Ja to vidím tak podobne ako dnes, Katka, že budeme to musieť stále písať a kontrolovať. A rozdiel je v tom, a to už je ten posledných rokov, že prichádzame o dáta. Čiže máme z dobu, ten tracking sa posúva od počítačov na servere a snažíme sa čo najviac tých dát e, stratených získať, získať naspäť. Takže e, v tomto vidím, že možno sa posunieme od toho reportovania reálneho stavu ku modelovaniu, čo nám pomôže aj AI. Mhm. Google napríklad už dnes e, má na to vystavený, teda vymyslený systém, kde časť výsledkov ti reportuje krásne, že toto sme dosiahli, toto sme zaznamenali a druhú časť, že toto je model, že pravdepodobne z tých konverzií, ktoré ste dosiahli, toto ešte prišlo z rôznych neviem, kanálov alebo, alebo platformiem. Čiže to aj skôr je na pozadí a skôr pomáha s tým, s tým modelovaním dát. A ak sa pýtaš na to, že či to bude písať za nás reporty, uh... Keď sa vám priznať, skúšali sme to. Skúšali sme to, ale zatiaľ... zatiaľ sú to ešte sa musí modli, učiť, takže ešte nie. No. Ešte, ešte tam nie sme. Ešte tam tam nie sme no. Super, no a posledná otázka, najdôležitejšia. Čo si dáš dnes k obedu? Uh, no myslel som, že sme mohli vybehnúť do Soho, ak máš čas. Soho? No, to je lákavé. Musím zistiť, či môže opatrovateľka dlhšie. <laughs> ale veľmi rada pôjdem do Soho. To znie dobre. Teším sa. Tak, Aj pozývaš? Môže? Dobre, a, ty nie, si ma pozvala sem, rozumiem, <laughs> Super, tak ďakujem pekne, že si prišiel. A ja ďakujem za pozvanie. Tešilo ma.